Vaše ego zabíja spokojnosť vašich zákazníkov. Vybavujem tu nejaké maily a zase sa mi ukazuje to, že hodiť ego za hlavu niekedy môže byť aj z biznesového hľadiska výhodné. A cca týždeň dozadu nám písala zákazníčka na online chate, že by mala záujem o jeden batoh, ale nevie, či sa jej tam zmestí jej 19-palcový notebook. Do tej doby som aj nevedel inak, že 19-palcové notebooky existujú. Myslím, že taká 15-16 je max, ale zjavne som sa mýlil. No, takže my sme to zistili, v sklade sme si vyrezali takú šablónu, tá sa nám do batov zmestila, tak sme napísali, že by s tým asi nemala byť komplikácia a že to môže objednať. Tak sa jej stalo, vykonala objednávku, batoh sme jej poslali a zase za nejakú dobu sa nám ozvala s tým, že je nespokojná, nakoľko sa jej tam ten batoh nezmestil. Zjavne bol nejaký asi hrubší alebo niečo v tomto zmysle, jednoducho, že sa jej tam nevošiel a že je teda veľmi nespokojná, že sme ju oklamali a že batoh už poslala naspäť a že si teda želá, aby sme jej zaslali peniaze aj za to spätné poštovné, inak, že nám zanecha v podstate zlé hodnotenia, podá podnety na všetky inšpekcie a tak ďalej. No a vtedy som mal dve možnosti, buď ju poslať kade ľahšie, nakoľko som si bol istý v tom, že zo zákona sme akože nič neporušili a nemá na nás v podstate čo použiť, alebo je vyhovieť a dať to ego ako keby za hlavu. Zo skúsenosti už som vedel, že to bude tá možnosť B, nakoľko to bolo vždy efektívnejšie, tak som jej napísal, že nám to ľúto, že chyba sa mohla niekde stať, že teda to spätné poštovné zaplatíme aj všetky ostatné náklady, čo s tým mala. Čakal som cca 2-3 dní na odpoveď a pani sa ozvala s tým, že jej ľúto, že napísala taký mail, aký napísala asi v nejakom zápale hnevu a že v konečnom dôsledku je teda spokojná, že nám nechá pozitívne hodnotenie a že možno nakúpi aj v budúcnosti. Takže toto sa mi ustalo viackrát. Myslím si, že to je asi tá jednoduchšia, lepšia cesta a je možné v podstate z takéhoto nespokojného zákazníka vytvoriť spokojného zákazníka, ktorý ten váš biznis bude posúvať ďalej a dokonca ho bude odporúčať aj nejakým svojim známym, kamošom a rodine.